asi ste nepočuli proste do tých 24 rokov. A on sa odvolal proti všetkému. Čo hovoríte? Sa odvolal. Tak to je hrozné. To sú naše súdy, takže to sa nedá nič tomu hovoriť. Je z toho zle zo všetkého. To sa nedá. Ja sa tak trpí, jak nikto v živote. Že takýto človek je bez charakter. Kdyby som mu dal 1500, 5000 rokov, tak jak dávajú v Amerike. Nič iné si nezaslúži ten človek. To je niečo hrozné. Neudržal som sa, tam mi bolo zle, to sa nedá, to sú není emócie, ale to je určitá pripútanosť k Andrejke, pretože sme ju vychovávali spolu so sestrou. To je jedna krv, takže to sa nedá udržať. Čo by si mu také niečo, neviem, čo by som odkázal. To sa nedá. A nech si dobre vytrpí v base, tak jak trpela naša Andrejka, než zomrela. Musela veľmi trpeť. Hrozne dokaličená. To sa nedalo počúvať. Som musel odísť odtiaľ preč. Nech si uvedomia matky svojich detí. Nech si pozor dávajú, s kým sa stretávajú, s kým sa dávajú na pokec cez tie sociálne siete. Nech si dávajú, len to chcem odkázať všetkým matkám a otcom a toho človeka. Toho nemám za nič, je to nič. Ešte sa ide odvolávať, to hrôza. Vynechal som si lehotu na preštudovanie rozhodnutia a v zákonnej lehote sa vyjadrím. 24 rokov a že súd vyhodnotil dôkazy, ako vyhodnotil vo váš prospech, nie ich. Čo na to hovoríte? Je to názor súdu, ktorý rešpektujeme. Dali nám za pravdu dôkazom, ktoré boli vykonané na súde, boli navrhnuté obžalobou. Obhajoba mala rovnakú možnosť sa k tomu vyjadriť, takže myslím si, že pán sudca, pán predseda Senátu si to dostatočným spôsobom už aj ústne odôvodnil. Je teda odsudený zatiaľ nepravoplatný ten, ktorý tam má sedieť za tieto znásilnenia aj vraždu? Aj podľa tých chýbajúcich dôkazov, ako tvrdila tá protistrana? Tomuto som zaujal stanovisko už v záverečných rečiach, o ktoré teda nemám prečo pochybovať o tom, čo som navrhoval, a som názoru, že obžalovaný skutky spáchal.